Jednu lásku máš, koně, všeho rád se vzdáš pro ně a jsou ti vším. Ze tvých vlasů stáj voní, chtěl bys tu mít ráj koní a já jsem vím. Jsi nešťastný, dokud ti podchovy nezazvoní. I když tě tu mám, srdcem si zůstal u koní. Když je nejde hnát v brodu, nanosíš jim rád vodu, učíš je pást. Pak se ženeš sám s valem, strachy omdlívá málem, mám tě jen čas. Ta věta, že budu tvá jediná v uších mi zní. To řek si ty sám a srdcem si zůstal u koní. Ahojte priatelia jazdeckého športu, športových koní a naši priatelia. Dnes ideme oslavovať Tereskine 4 rôčky, ale predtým ešte najprv musíme potrénovať, lebo to sú povinnosti, koníkom sa musíme venovať. Mali teraz oddych po pretekoch, ktoré sme mali v Tatranskej Lomnici, veľmi úspešných pretekoch v Tatranskej Lomnici. Mali oddych, ale už zase pracujeme, ale pretože tento mesiac vyzerá, že už na preteky nepôjdeme, lebo Saška musí pracovať, nejaké oddychy tam decka majú, pobyty, takže na preteky nepôjdeme do Košíc. Vlastne nám ujdú len jedny preteky, tie košické, a potom pôjdeme do Fintíc a do Stropkova na budúci mesiac. Takže máme čas sa venovať fyzickej kondícii koníkov. Vidíte, skáčeme takú gymnastiku, posílenie svalov zadku koníkov. Aj dievčatá posilujú. A nemusíme vysoké skoky skákať, skočíme si len tak. Tento bullfinch 120 cm si skočíme, ale len asi dvakrát. No, ide nám to nádherne. Achilles skočil ako nič. Teraz Emka s Jovíkom troška rýchlejšie, ale už sa na tom pracuje, na tom zvýšení rýchlosti. No a ešte tu máme dole 120 cm oxer. Ten tiež skočíme tak len 2 razy. Aby tie koníky úplne nevyšli z cviku, aj dievčatá samozrejme tiež. No ešte. Saška, bím. A problém tu bol, veľký problém, ale Saška sa udržala v sedle. Niekedy Saška urobí takúto chybu, musíme to troška odbúrať k nej. Achilles sa tak zlakol, že bude potrestaný, ale pritom ho Saška nikdy netrestá. Ale pozrite sa, nemôže ho zastaviť, lieta tam po jazdárni, žiadny trest nedostal, len sa rozbehol, alebo mal chuť si pobehať. Kto vie, ako to on myslí. No ešte si skočí Jovík a potom ešte myslím, že musí Achilles si opraviť, teda Saška vlastne si musí opraviť ten skok. Tak, poď, ruky na miesto, kľud, šup, no vidíš, že to ide, tak, výborne. Zmákla to Saška nakoniec. No a vrátime sa ešte 2 razy tú gymnastiku, si skočíme a už tomu dáme dneska pokoj. Vlastne koníky troška oddychli tým skákaním tých vysokých skokov a vrátime sa späť do tej posilovne. Výborne, ide to stále lepšie a lepšie, vidíte. Koníky sa naučili si to vypočítať. Len ich musia dievčatá dobre doviesť na ten začiatok a koníky už to potom vyriešia.
No, so skákaním to bolo všetko, nebudeme to preháňať. Nesmieme koníkom zobrať chuť. Takže ešte ich necháme pobehať, poklúsať a podsvalať na voľnej oťaži a dievčatá si medzi tým budú trénovať vedenie koňa váhou a holeňami bez použitia oťaží. Vidíte krásne nacválanie. Emka zvládla nádherne nacválať. Nepoužila vôbec ruky, jazdia s rozpaženými rukami dievčatá. Stretnúť sa musia. Áno. A krásne Saška nacválanie na správnu nohu. Ide to dievčatám, Saške sa toto veľmi zišlo na tých posledných pretekoch, že vie takto váhou jazdiť. Krásne poslala Achilla dopredu, pozrite sa koničky ako poslúchajú. Vôbec nerobia dievčatám problémy. Normálne cvičia, znižujú krky. Tak a hotovo, končíme tento tréning. Jsme ukončili, bola to paráda. Šla jsem kvůli tobě z města s velkou ochotou, teď mě osud zapotrestá věčnou samotou. Celý den si u svých ochrad, kde tě dohoním, musím to prohrát, srdcem si zůstal u koní. Až když umíráš hlady, zjistíš, že mě máš tady a chceš tu být. Jenže někdo k nám přiběh, že se rodívám příběh, musíš tam jít. Zas přijdeš až ráno a tak to jde většinu dní. I když tě tu mám, srdcem si stejně ukoním. Koně mají rody z erby a pár otěží. Jedni letos běží derby, druzí neběží. Celý den si u svých ochrad, kde tě dohoním, musím to prohrát, srdcem si zůstal u koní. Já musím jít s tebou, i za nimi už jsou i mí. A tak tě tu mám a srdcem jsme oba u koní. A tak tě tu mám a srdcem jsme oba u koní. Tak priatelia, to by dneska bolo všetko. Koníky dostanú večeru a my sa s vami rozlúčime. Priatelia, dovidenia, majte sa krásne, budeme vám vďační za lajky a komentáre. Dovidenia.